Dneska budem otvárať balíček kartičiek Fortuna Ligy a dúfam, že v ňom nájdem nejakého bývalého spoluhráča z Boleslavy, aby som si na neho mohol nechať pamiatku. Tak. Prvý Vojtech Novák z Bohemky. Tak pamätám si, že sme spolu hrali, teda proti sebe, hrali ešte vlastne ob sezónu dozadu a bolo celkom nepríjemné na neho hrať, aj keď stále mladý, ale bol nepríjemný. Budem zvedavý, ako sa mu bude dariť ďalej. Máme tu spoluhráča Davida Šimka, s ktorým sme prešli od juniorky Dukly cez Ačko a až do Boleslavy a doteraz spolu jazdím v aute, takže super vzťah a super chlap do party. Máme tu Lukáša Grešáka z Olomouce, tak s ním sme, teda proti sebe sme tiež nastúpili párkrát. Pamätám si, že proti Olomouci boli stále nepríjemné zápasy a budem zvedavý, ako to bude vyzerať túto sezónu. Vojta Smrš, ďalší spoluhráč, teda už bývalý. S ním bolo tiež veľa srandy a stále som s ním rád hral v strede, keď sme spolu nastupovali, tak dúfam, že sa mu bude dariť aj ďalej. Ondra Šašinka, tak na neho si pamätám ešte z reprezentácie, keď sme spolu nastúpili proti 21-čke českej. A bol to zaujímavý zápas, agresívny a pamätám si, že on bol vtedy vidieť. A máme tu Tarasa Kačarabu, momentálne zo Slavie, ho si pamätám ešte z Liberca a z prípravných zápasov. Veľmi dobrý stoper, veľmi fyzický, s dobrým križným pasom. Máme tu trenera Jilka. Myslím si, že pán trenér Jilek má veľmi zaujímavý štýl hry a Olomouca prezentuje veľmi zaujímavým futbalom. Mne sa zamlouvá a myslím si, že môžu byť zaujímaví v tejto sezóne. A na konci tu mám Mišu Hlavatého, tiež bývalého spoluhráča, s ktorým sme sa veľmi nasmiali a mrzí ma, že momentálne už je v Pardubiciach, že už spolu nehráme, ale stále rád spomínam na tie spoločné chvíle. Tak. Keby si mám vybrať jedného hráča, síce som narazil na dvoch bývalých spoluhráčov, ako som si želal, a asi by som vybral toho Mišu Hlavatého z celého výberu, pretože s ním som vychádzal super a dúfam, že sa ešte spolu stretneme niekedy v jednom týme. Inak si myslím, že celkovo sa tu stretol veľmi zaujímavý tým, že to je taký mix mladého talentu a skúseností. Myslím, že aj pán trenér by prispel k zaujímavej taktike a bol by to veľmi zaujímavý tým. Skúste si aj vykúpiť balíček ligových kartičiek Fortuna Ligy a ja budem dúfať, že narazíte práve na mňa.